Dámy a páni, príjemný dobrý deň. Vítam vás v dnešnom webinári Ako pracovať online na stránkach lab.cz. Moje meno je Dominik Lesičko a budem vás dnešným webinárom sprevádzať. Na úvod iba rýchla otázka, či ma dobre počujete. Prosím, skúste niekto napísať do chatu, či zvuk a obraz je v poriadku. Výborne, ďakujem za spätnú väzbu. Ako bude dnešný webinár prebiehať? Všetci účastníci, ktorí ste dneska prítomní, ste bez obrazu a bez mikrofónov. Všetky otázky môžete nám písať do chatu, ktorý sa nachádza v pravom rohu na vašich obrazovkách. Je to taký otáznik. Ak nestihneme na chat zodpovedať v priebehu tejto prezentácie, týchto 45 minút, tak vám na vaše otázky zodpovieme po webinári. Webinár budeme nahrávať, to znamená, že ten webinár si spätne môžete pozrieť na našich stránkach. A každý, kto sa dnes prihlásil na tento webinár, získava od nás zimnú čapicu a voucher na zľavu na ďalší nákup. Po tom voucheri vám poviem na konci toho webinára. Myslím, že som na úvod povedal všetko. Môžeme začať. Ako počujete, pochádzam zo Slovenska a keďže máme dnes medzinárodný webinár pre našich zákazníkov a partnerov z Čiech, ale aj zo Slovenska, tak som si dovolil zo pár krátkych výrazov na zopakovanie, pretože ich budeme počas webinára určite používať. Slovíčko dopyt znamená v češtine poptávka a slovo ponuka znamená v češtine nabídka. Tak ak by ma náhodou niektorí nerozumeli, tak som si dovolil takýto krátky úvod. Dobre, poďme rýchlo na vec, čo nás dnes čaká a čo sa na dnešnom webinári a na našom webinári dozviete. Budeme sa rozprávať o našom e-shope, o e-shope Môj lab a o všetkých funkciách, ktoré viete na našich stránkach nájsť a ako s nimi pracovať. Určite si povieme, ako sa jednoducho registrovať na náš e-shop a ako sa prihlásiť. Aké informácie získate, keď ste na našom e-shope prihlásení, kde nájdete históriu svojich objednávok, ako si vygenerovať ponuku v PDF formáte, ako môžete hromadne vkladať produkty do košíka a samozrejme, aké sú vaše ceny a aká je vaša zľava, ktorú dostanete pri vašom nákupe cez stránky lab.cz. Toľko k úvodu. Teraz si vás dovolím vám dať takú jednu rýchlu anketovú otázku. Ja sa prepnem na anketu a vy online môžete odpovedať, že či pri svojej práci používate e-katalóg, prípadne e-shop. Mali by ste ju teraz vidieť, takže poprosím vaše odpovede. Dáme si zo pár sekúnd na odpovede. Počkáme ešte 10 sekúnd a celú anketu ukončíme. Tak, anketu uzatvárame. Ďakujem za vaše odpovede. V krátkosti si môžeme pozrieť aj výsledky tejto našej ankety, kto pri svojej práci používa e-katalóg alebo e-shop. Super. Ďakujem vám za
vaše odpovede a v tejto chvíli sa presunieme na naše stránky, na stránky. Čakajte chvíľočku, na naše stránky lab.cz. Ja si kameru vypnem a postupne si budeme prechádzať ako sa pracuje na našich stránkach lab.cz. Tak, super. Som na našich stránkach lab.cz a najjednoduchší spôsob, ako si ukázať, ako môžete vidieť ceny a dostupnosť materiálov, taký základný krok je, že si otvoríme kartu konkrétneho produktu, napríklad produktu nejakého kábla, takže idem na náš online katalóg, pripojovacie a ovládacie káble, univerzálne použitie, PVC plast, číslované žily, dáme si napríklad kábel Allflex Classic 110. Super. Dobre, základné informácie, čo na takéto základnej stránke konkrétneho e-katalógu alebo katalógu konkrétneho produktu u nás v LAPe nájdete, tak samozrejme je to konkrétny popis toho produktu, katalógový list, ktorý si vy viete priamo z našich stránkach stiahnuť. Častokrát sa nás zákazníci požadujú o zaslanie katalógového listu, prípadne datasheetu, tak ten si môžete vy jednoducho z našich stránok stiahnuť. Okrem katalógového listu je možné z týchto stránok stiahnuť aj anglický datasheet. Nájdete ho v tomto íčku, čiže datasheet a takisto certifikáty, ktoré sú k tomuto materiálu. Čiže napríklad, ak sa jedná teraz práve o kábel Allflex Classic 110, tak si tam viete stiahnuť certifikát VDE a v prípade takisto aj CPR certifikát, ktorý si stiahnete do svojho počítača. Na týchto stránkach okrem toho nájdete aj popis výrobku, technické údaje a rôzne poznámky k jednotlivým materiálu. Poďme však ale na to, čo zaujíma hlavne všetkých, ktorí ste dnes prišli na tento webinár, a to je cena a dostupnosť produktov a informácie, ktoré viete vyčítať z týchto stránok. Takže prvá informácia, ktorú viete hneď vyčítať, keď ste na akékoľvek stránke nášho produktu, je dostupnosť toho materiálu. Dostupnosť na stránkach informujeme zákazníkov tzv. Semaformi, ktoré vidíte vždy pod materiálovým číslom jednotlivého produktu. A tých semaforov máme 3 a je zelený, oranžový a červený. Zelený znamená, že ten konkrétny materiál je dostupný v Čechách, v Otrokoviciach na centrále spoločnosti a vieme ho dodať k zákazníkovi do 2 až 3 pracovných dní. Ak je tam oranžový semafor, tak ten materiál je dostupný v Nemecku v našich skladoch a vieme ho dodať k zákazníkovi do 10 pracovných dní. A v prípade, že je tam červený semafor, vtedy odporúčame, aby zákazník zavolal nám na zákaznícke centrum a informoval sa, že či ten materiál je nedostupný neustále alebo nedostupný len v momentálnom čase, pretože ten internetový obchod alebo tie stránky nám ukazujú ten červený semafor aj v prípade, že ten materiál je napríklad takzvané na ceste. To znamená, že ide z výrobného závodu. Momentálne na sklade nemáme žiaden materiál z tohto konkrétneho produktu, ale povedzme o 2 týždne už ten materiál na sklade bude. No a druhou informáciou, ktorú sa viete z týchto stránok dozvedieť, je cena. Ak ste na týchto stránkach a nie ste prihlásení, to znamená, že
nie ste registrovaní, tak vidíte na stránkach základné ceny, ceny v českých korunách bez akýchkoľvek zľav. Preto, aby ste mohli vidieť ceny či už v českých korunách alebo v eurách a v podmienkach, aké máte dohodnuté a nastavené medzi spoločnosťou Lab, je nutné sa na webové stránky a na náš e-shop registrovať a prípadne prihlásiť. Registrácia prebieha cez sekciu Môj Lab. Pôjdete do sekcie Registrácia a tam sa viete registrovať na naše stránky. Registrácia jej prebieha dvoma spôsobmi, respektíve sú tam na výber dve možnosti. V prípade, že ste náš úplný nový zákazník, nekomunikovali ste nikdy so spoločnosťou Lab a nie ste u nás registrovaní, tak je potrebné sa zaregistrovať kompletnými informáciami, je potrebné vyplniť kompletné informácie, ktoré vyžadujeme na týchto stránkach. Alebo druhou možnosťou je, že ste už náš zákazník, ste zákazníkom Lab Czech Republic, komunikujeme a obchodujeme spolu. Aj v takomto prípade je potrebné vyplniť krátky dotazník, na základe ktorého vám na e-mailovú adresu pošleme prihlasovacie údaje a na základe prihlasovacích údajov sa viete do tohto e-shopu MyLab prihlásiť a vidieť už svoje konkrétne nastavené ceny. Ja to teraz tak urobím, to znamená, že prihlásim sa a skontrolujeme si, že či po prihlásení budeme vidieť iné ceny v inej mene, ako to bolo bez prihlásenia. Takže vidíte, že som už prihlásený ako Dominik Lesičko na stránkach lab.cz a opäť idem do produktov, katalógy, pripojovacie a hovodacie káble, univerzálne použitie a mali sme kábel Oflex Classic 110. Tak a keď ideme na naše stránky, musíme chvíľu počkať, všetko chvíľu, kým sa to načíta z nášho systému. Budeme tak, a tu je dôkaz, že už namiesto českých korún na pravej strane obrazovky vidíme ceny v eurách. Čo chcem ale upozorniť na úvod, že nie sú to ceny, sú to tzv. Bázové ceny, to znamená, že ceny bez dopočtu medí. Ceny s dopočtom medí je možné vidieť, až keď si tie materiály dáme do nákupného koša a v tom nákupnom koši vám ten náš systém alebo tá naša stránky lab.cz vyrátajú konkrétnu cenu vrátane medí na konkrétny deň. Čiže toto je cena bázová, ale už so zľavou. Dobre, super. Takže sme prihlásení a čo si ešte okrem toho, že že vieme cenu, čo si vieme ešte pozrieť, ak ste prihlásení na našich stránkach. Takže ideme do sekcie MyLab a po ľavej strane si môžeme pozrieť, čo všetko si dokážete pozrieť. Nákupný kôš a vytvorenie či už ponuky alebo objednávky, tej sa budeme venovať neskôr. Zaujímavou kategóriou sú vzory objednávok, ktorú si môžeme ukázať. Počkáme, kým to načíta. Super. V tomto vzore na tejto stránke si môžete ukladať svoje preddefinované či už objednávky alebo preddefinované ponuky, tzv. Favorite listy. V prípade, ak pracujete na našich stránkach a potrebujete si poukladať niektoré materiály, tak je to možné. Ako vidíte, ja tu mám tiež niektoré také predpripravené vzory, to znamená, že či už sú to káble alebo prvky pre Profinet a potom jednoduchým spôsobom
keď už to máte tie vzory vytvorené, dajú sa jednoducho tie konkrétne materiály v tých jednotlivých vzoroch vkladať či už do nákupného koša, alebo si ich viete exportovať do Excelu a využiť v nejakých iných databázových systémoch, ktoré používate. Druhou informáciou, ktorú sa tu dozviete, sú vaše osobné údaje. V tomto prípade sú to moje údaje, čiže s akým telefónnym číslom a pod akou e-mailovou adresou som prihlásený. A dôležitou informáciou, ktorá tu je, aké máte vy práva a aké máte kompetencie. To znamená, že máte možnosť zobrazovať cenu, mám možnosť objednávať a mám možnosť vidieť všetky vzory objednávok aj od iných kolegov. Tu chcem tiež upozorniť, že je to veľmi veľká výhoda. Máme mnoho konštruktérov, ktorí náš systém, respektíve ktorí náš e-shop používajú, nemajú kompetenciu, respektíve aj v rámci spoločnosti majú zakázané nakupovať tento materiál, čiže majú túto možnosť vypnutú, ale na druhej strane môžu si zobrazovať ceny, to znamená, že môžu používať naše ceny do projektov a môžu s nimi kalkulovať. V minulosti sme na to vždy každému zákazníkovi posílali veľkoobjemné ceníky v Excelu. Dnes všetky tie ceníky v Excelu nahradili práve systém cez tento e-shop a cez stránky Môj lab. No a takže to boli osobné údaje. A ďalšou takou kategóriou a ďalšou záložkou na tejto stránke je stav objednávok. Vy keď ste prihlásení na našej stránke, tak si viete pozrieť všetky objednávky, ktoré ste u nás zrealizovali. Keďže ja som v testovom prevedení, nemôžem tu vám priamo online ukázať priebeh a stav tých objednávok, ale mám tu jeden vzorový príklad v PDF-ku, takže sa prepnem do iného okna a máme tu iba takú simuláciu, čo všetko môžete vidieť práve pri stave objednávok. Čiže vidíte konkrétnu svoju objednávku, priamo z internetu si viete stiahnuť potvrdenie objednávky, takisto dodací list a faktúru. Vidíte na tej objednávke, čo ste si objednali, v akom stave je tá daná objednávka, čiže či už je u nás zaregistrovaná, či už je spracovaná, alebo či už bola predaná k dopravcovi. Ak bola predaná k dopravcovi, tak vy si jednoduchým klikom na tento znak Track and Trace sa viete prekliknúť a prepnúť na stránky nášho prepravcu a priamo si už na stránkach zistiť, kde sa ten materiál nachádza a čo sa s ním deje. To znamená, že je tu iba konkrétny príklad. Materiál sme poslali od nás z Otrokovic, smeroval na Slovensko do Žiliny. Je tu kontakt na našu disponentku v spoločnosti Raben, s ktorou spolupracujeme a základné informácie o tom, v akom stave sa ten materiál nachádza, či už je na tranzite, či už je v doručovaní, alebo či ten materiál bol už k vám aj doručený. Toto sú informácie, ktoré sme predtým na týchto stránkach našich nemali. Postupne ich doplňujeme a zavádzame do procesu tak, aby zákazník si jednoducho mohol všetky dokumenty vybaviť priamo na našich stránkach. OK, to bol stav objednávok. A posledná vec je skladová dostupnosť. Je to aplikácia, ktorú vedia využívať všetci zákazníci, ktorí sú prihlásení a cez vyhľadávacie pole nejakého materiálu, ak si do toho vyhľadávacieho poľa dáte naše materiálové číslo, tak si viete skontrolovať tú dostupnosť na našom sklade aj v konkrétnych dĺžkach. Čiže ak potrebujete konkrétnu dĺžku, ktorú máme na sklade, konkrétnu dĺžku konkrétneho materiálu, tak si na základe tejto aplikácie viete
skontrolovať, že napríklad materiál, som tu dal príklad Oflex Classic 3G075, máme okrem dĺžok 500, 300, 150 aj v krátkych dĺžok, ako je napríklad 20 metrov alebo 23 metrov. Takže, dobre, to boli základné informácie o tom, čo nájdete na stránke Môj lab, čiže bol to vzory objednávok, vaše osobné údaje, stav objednávok a skladová dostupnosť. Teraz si poďme ukázať, ako vytvoriť cenovú ponuku, prípadne ako vytvoriť objednávku na našich stránkach. Prvým krokom, respektíve najjednoduchším spôsobom je, že si na našej stránke a opäť sa preklikneme na konkrétny katalógový list konkrétneho produktu. Poďme na produkty, online katalóg, pripojovacie a ovládacie káble. Univerzálne použitie, PVC pláza číslované žily a Oflex Classic 110. A najjednoduchším spôsobom, ako si tú ponuku a objednávku vytvoriť, je, že si ten konkrétny materiál vložíme do nákupného koša. Takže, aby sme dlho nerolovali, prvý materiál vložíme do nákupného koša. Napríklad prvý, ak chceme ich viacej, môžeme ich dať viacej. Keď už máme materiály pridané v nákupnom koši, preklikneme sa z stránky konkrétneho kábla do nákupného koša, čiže ideme Môj lab a nákupný kôš. Ako vidíme, v tom nákupnom koši už dnes máme dva materiály, čiže názov produktu, číslo materiálu a cena. Dĺžky jednotlivých materiálov si samozrejme môžete meniť, to znamená, že podľa toho, koľko potrebujete, tak viete si ich zeditovať. Jednak si ich viete zeditovať jednotlivú konkrétnu dĺžku, čiže si chcete 100, 200, 300 alebo 500 alebo 1000 metrov. Vyberáte si vždy z našich tzv. Štandardných dĺžok, za ktorých strih neplatíte, alebo si viete zvoliť ľubovoľnú hodnotu, ktorú potrebujete, napríklad 45 metrov. A okrem dĺžky metrov si viete zmeniť aj počet, čiže nechcem 1x45, ale napríklad 4x45. OK, takže zmenili sme si množstvo, zmenili sme si počet, ale ak sme v tomto móde a v tomto košíku, tak vieme si do toho košíka aj materiály pridať. Materiály si vieme pridať na základe materiálových čísel, našich materiálových čísel spoločnosti Lab, ale aj materiálových čísel konkrétneho zákazníka. Ako? To si ukážeme v tejto chvíli. Ja sa prepnem do tabuľky, kde mám pripravené zo pár čísel, čiže napríklad potrebujeme do nášho nákupného koša vložiť napríklad priemyselný konektor, takže kopírujem materiálové číslo a vkladám ho do vyhľadávacieho poľa tlačítkom plus a ak chvíľu počkám, tak sa nám jednoducho ten materiál sem pridá. Čiže pridali sme typ konektora s materiálovým číslom, môžeme si zmeniť jeho počet. Okrem toho, že tam vieme pridávať jedno materiálové číslo, vieme hromadne pridať aj viacero materiálových čísel. Takže opäť idem do tabuľky. Mám tu pripravené niektoré typy káblov, čiže kábel pre Profinet, kábel do segmentu Train, mám tu ochrannú hadicu, konektor s servomotorom, čiže ja si označím všetky typy týchto materiálových čísel, skopírujem ich, idem opäť na stránky lab.cz a
Tu je funkcia, na ktorú keď kliknem, tak sa nám otvorí rozbalovacie okno a cez to rozbalovacie okno do tohto polička viem všetky materiály vložiť. Čiže vložil som 1, 2, 3, 4, 5, 6 materiálových čísel. Vložím. Chvíľočku musím počkať, pretože ten e-shop a tá stránka ich musí spracovať, ale po krátkej chvíli, keď idem do nákupného koša, tak vidím, že sa mi tam pridali všetky tie produkty, ktoré tam sú. Čiže konektor, Allflex train, ochranná hadica, konektor, dokonca aj hotová servokonfekcia podľa priemyselného štandardu. Okrem toho, že vy viete vkladať materiály podľa našich materiálových čísel, môžete vkladať materiály aj podľa svojich materiálových čísel. Čiže môžeme si to ukázať. Ja mám tu predpripravené taktiež nejakú zostavu káblov a skopírujem nie naše číslo, ale číslo zákazníka a vložím ich na stránku. A ako vidíte, pridal sa mi kábel Allflex Classic 3G075 a okrem našho materiálového čísla je tu takisto aj číslo zákazníka a to isté môžem spraviť aj s viacerými materiálmi. Dokonca to nemusia byť len materiálové čísla, ale môžu tu byť aj znaky. Máme tu povedzme popis alfa, prípadné číslo, ktoré je zložené z viacerých znakov, čiže aj z pomočiek a aj z písmena a ten e-shop si s tým bude rozumieť, čiže skopírujem, idem na naše stránky, musím ísť hore, opäť vyhľadovacie pole, vložím všetky tieto čísla, potvrdím, chvíľu musím počkať, pretože ten e-shop to musí spracovať. Ale keď idem do toho nákupného koša a idem na koniec, tak môžeme skontrolovať, že tie materiály tu naozaj máme. Čiže sú tu všetky materiály a takisto je tu uvedené aj materiálové číslo konkrétneho zákazníka. Dokonca je tu aj to dlhé, ktoré sme si ukazovali, v prípade takisto popis alfa. OK, dobre, takže máme vytvorenú zostavu, to znamená, že máme vytvorené, aké materiály chceme. Čo si ešte tu viete zmeniť na týchto stránkach? Viete si zmeniť, ak v prípade chcete ten materiál objednať, tak si viete definovať presný dodací termín toho materiálu. Viete si uložiť vaše číslo objednávky, čiže váš nejaký podpis, ktorý preferujete, alebo súbor znakov. A ak tieto údaje vyplníte, tak viete prejsť k ďalšiemu kroku a to je vyplňovanie vašej adresy. Čiže zadáte adresu, kam by ste chceli ten materiál, aby vám bol dodaný, či už na vám fakturovanú adresu, prípadne si viete zvoliť inú alternatívnu adresu, ktorá sa vám neskôr uloží do vášho už nejakého predefinovaného vzoru a systému a tým pádom tu budú vždy tie adresy uložené. Ak si vyplníte dodaciu adresu, tak ideme k poslednému alebo k takému najdôležitejšiemu kroku a to je nabídka, respektíve ponuka. A na tejto stránke a v tejto sekcii už vlastne vidíte ceny za tieto konkrétne materiály aj vrátane medi. Tak ako som to rozprával na začiatku, keď ste na našej stránke alebo keď ste na stránke konkrétneho produktu, vidíte len tzv. Bázovú cenu. V prípade, že sa teraz dostanete na tú nabídku, tak už vidíte aj ceny vrátane medi. Čiže vidíte, aký máte rabat priznaný,
takisto aj dodatočný rabat 2%, ktorý dávame všetkým zákazníkom, ktorí sú registrovaní na našom e-shope a nakupujú na e-shope. Takisto tu vidíte aj strih, ktorý je nižší oproti objednávaniu cez e-mailovú adresu. V prípade, že objednávate naše produkty cez e-mail a kúpite si materiál, ktorý je mimo štandardnej dĺžky, zaplatíte 9,90. Ak budete nakupovať cez e-shop, tak zaplatíte len 7,90. Takto si viete pozrieť kompletnú celú zostavu všetkých týchto produktov a tú cenovú ponuku si viete vytlačiť. Čiže idete do zložky vytisku nákupný kouš s podrobnými cenami a tá cenová ponuka sa vám, viete si ju uložiť do PDF formátu a použiť ju takisto, ako keby ste posielali dopyt prostredníctvom e-mailu. Ja to teraz nebudem robiť, ja tu mám jednu cenovú ponuku predefinovanú, takže vieme si ukázať, ako taká ponuka vyzerá. Čiže máte tam kompletné celé údaje o našej spoločnosti, o vašej spoločnosti a na každom jednom liste vidíte názov produktu, číslo materiálu a kompletný celý rozpis vašich cien. Ak sa preklikneme smerom dole, tak môžeme si skontrolovať, či sa tam ukazujú aj tie konkrétne materiálové čísla zákaznícke. Áno, je to tak. Vidíte, že je tu číslo produktu spoločnosti Lab, ale takisto je tu aj číslo produktu konkrétneho zákazníka. Takže máme cenovú ponuku. Ak budete mať od nás voucher, ktorý získate za účasť v tomto webinári, tak ten voucher, ten kód toho vouchera môžete uplatniť práve v tomto poličku a v tomto vložením konkrétneho kódu a konkrétneho vouchera vám vieme dať vždy konkrétnu zľavu na konkrétny materiál. No a posledným krokom, ktorý spravíte, je platba. Čiže ak chcete materiály objednať, idete na platbu. No a tu máte tiež 3 možnosti, ako uhradiť jednotlivé materiály. Je to buď platba na faktúru, prípadne na dobierku, prípadne ten materiál môžete zaplatiť platobnou kartou. A posledným krokom je už iba potvrdenie objednávky. Ten nebudem realizovať, aby sme náhodou tie materiály aj neobjednali. No a samozrejme potvrdenie objednávky vám príde na e-mail a potom celý stav konkrétnej objednávky môžete sledovať práve cez stránky, ktoré sme si ukazovali, čiže cez stránky sledovania objednávok. Dobre, pozerám, je 9:33. Pozerám, či na čete sú nejaké otázky, ale mám taký pocit, že kolega na nich odpovedal. A my sme svoj obsah vyčerpali. Ukázali sme si základné informácie o tom, ako sa pracuje na našich stránkach, na stránkach lab.cz. Tak si to celé môžeme, ospravedlňujem sa, tak, dúfam, že sme tam naspäť. Tak si to celé môžeme iba zhrnúť, čo sme sa dneska naučili, alebo čo sme si dneska predstavili. Ukázali sme si, ako sa dostaneme k našim cenám a aký máte prístup k našim cenám a k našim podmienkam na našich stránkach. Že sa na stránkach lab.cz môžete dostať k našim datasheetom a overiť si dostupnosť našich materiálov, či sú dostupné na sklade v Čechách, v Otrokoviciach alebo na sklade v Nemecku. Pri každom jednom nákupe cez naše stránky máte automaticky zľavu 2% z každého nákupu. Viete si overiť stav vašich objednávok.
stav vašich objednávok a dôležitú informáciu, ktorú som nepovedal, je doprava zdarma. V prípade, že nakupujete cez stránky lab.cz, neplatíte dopravu, dopravu máte zdarma. Všetci tí, ktorí sa zúčastnili dnešného webináru, získavate voucher a zľavu 5% na jednorazový nákup. Ten voucher a tie pravidlá, ako si ten voucher môžete uplatniť, vám príde na e-mail po skončení tohto webinára. A voucher môžete uplatniť do konca tohto roka, respektíve do 24.12. To znamená, že voucher platí presne 30 dní. A dostali sme sa nakoniec, to je všetko. Ja vám chcem poďakovať za účasť a za váš čas, že ste si našli čas a pozreli tento webinár. Na konci vás poprosíme ešte, ak ukončíme tento webinár, tak dostanete krátky dotazník, ktorý vás poprosíme vyplniť, aby sme vedeli feedback, ako sa dnešný webinár páčil a na čo sa máme v ďalšom období sústrediť. To video dnes, ktoré nahráme, zverejníme na našom profile na YouTube a tento webinár si budete môcť pozrieť opakovane, ak vás budú niektoré informácie zaujímať. Ďakujem za vašu účasť a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.